Ahojte ostredkári. Počuli ste o našej novej čítárni Booktuber na našej škole? Áno, počuli ste správne. Booktuber, nie YouTuber. V decembri sme v pavilóne C základnej školy na Ostredkovej ulici zrealizovali nový inovatívny projekt čítárne a knižnice pod názvom Booktuber. Pri slávnostnom otvorení bola prítomná aj pani riaditeľka, pani moderátorka Aneta Parišková a autori projektu. Ako aj autori komiksu Posledný follower Martin Petrov a Viktor Asimov, ktorí sú tiež mimochodom absolventmi našej školy, ktorí tu pokrstili svoju horúcu novinku s našimi tretiakmi, štvrtákmi a piatakmi. Naši žiaci sa tešili najmä z nových kníh a podpisov, ktoré podostávali od slávnych autorov. Naši rodičia si stále myslia, že sme na našich mobiloch, tak nám pomohli zrealizovať našu čitáreň. Je to miesto, kde môžeme vypnúť a uvoľniť stres. Je tu aj samozrejme v neposlednom rade veľký priestor na zlepšovanie našej čitateľskej gramotnosti. My, deviatáci, ktorí sa pripravujeme na testovanie 9 a príjmačky, vieme, aká je čitateľská gramotnosť dôležitá. Však Tak poďme sa pozrieť na našu reportáž a ako to vyzeralo pri slávnostnom otvorení. Prečo ste sa rozhodli zrealizovať tento projekt? Chceli sme, aby deti na tejto škole viac sa motivovali k čítaniu, aby čítali knihy a chceli sme to urobiť v takom ich prostredí, kde trávia čo najviac času a teda najviac času trávia v škole, ale nechceli sme urobiť takú knižnicu, ktorá by bola uzavretá niekde v priestore s výpožičnými hodinami, ale chceli sme to dať na chodbu školy, kde deti doslova budú zakopávať o tieto knihy, čiže keď zazvoní a majú prestávku, tak môžu sa rozbehnúť do svojich čitární, do svojich takých čitateľských kútikov a môžu si vybrať akúkoľvek knihu chcú, sadnúť, posediť si, stráviť ten čas tej prestávky práve s knihou v ruke. Keďže sme občianske združenie, ktoré sa snaží podporovať školu a prichádzať s nejakými novými projektami, napríklad so školským ihriskom, revitalizáciou školského ihriska a teraz vlastne s projektom tejto čítárne, tak práve ako rodičia sme chceli prispieť, aby naše deti sa v tejto škole možno že rozvíjali aj trošku inak, aj prostredníctvom tých kníh a čitárne. Je mi cťou a veľmi sa teším. Teším sa najmä tej spolupráci rodičov s učiteľmi našej školy. To, ako sa snažíme všetci spoločne pomôcť dobrej veci a dobrej myšlienke, ako chceme primäť deti k čítaniu, ako nám to bude spôsobovať radosť, keď uvidíme takýto krásny vynovený priestor pre žiakov našej školy. Bol nejaký učiteľ, ktorý vás oslovil alebo viedol? Samozrejme, pani Triedna Bobotová, tu si pamätám, to bola veľmi milá pani učiteľka, ktorú som mal veľmi rád a stretávam dokonca tu v Planetke ešte moju pani slovenčinárku, takže Jodasová, pani učiteľka Jodasová a pamätám si aj Hmlisto, aj keď bola vtedy myslím ešte učiteľka, tak pani riaditeľku Drgoňovú. Radi navštevujete našu školu? Jednoznačne, lebo chodíme tu trénovať a na športovisko veľmi často, takmer denne. Čitáreň sa mi veľmi páči a som rada iniciatíve rodičov, že sa do toho pustili, že obetovali voľný čas, aby pre naše deti vytvorili takýto kútik. V čom si myslíte, že je prospešná táto čitáreň? Keď má dieťa voľný čas alebo čaká na nejaký krúžok, tak tu sa v bezpečí a v teple môže uchýliť. Buď sa tu bude učiť, alebo v niektorej polici si nájde knihu, prípadne aj povinné čítanie a zmysluplne vie tráviť voľný čas. Je náročné učiť a pripraviť sa na takúto hodinu v čitárni? Treba asi troška aj popremýšľať a myslím si, že nie je na škodu veci, keď troška zmeníme prostredie, aby nebolo vždy jednotvárne v triede. Podľa mňa sú tu celkom pekné knihy a tie tuliváky sú strašne dobré podľa mňa.
Je to trochu lepšie, lebo si tu môžeme vybrať vlastnú knihu. Mne sa páči, že si proste môžeme prečítať knihu ako chceme. Mne sa tu páči hlavne v tejto čítarni aj preto, že tu môžeme tráviť voľný čas.